Motýle sú také krehké a elegantné. Nevieme sa na ne vynadívať. Ich pestrosť nemá v živom svete takmer konkurenciu. No ako všetko v prírode, ani ona nie je samoučelná. Má presné miesto v procese reprodukcie týchto jedinečných opeľovačov, ktorých podoba sa v každom štádiu ich zraniteľného života radikálne mení. Držme im palce na tejto náročnej ceste, veď nebyť ich, nebolo by ani pestrosti mnohých kvitnúcich rastlín. Slovensko má to šťastie, že takmer polovicu jeho územia pokrývajú lesy. Zdobia úbočia hôr a kopcov, ktoré sa ako súčasť karpatského horského oblúka vinú našou krajinou od západu až na východ. Listnaté aj ihličnaté lesy sú oázami života. Tak nečudo, že sú domovom aj veľkého množstva motýlých druhov. Sledujete spolu s nami ich nesmierne zaujímavý život pod korunami stromov a na horských úbočiach. Zima je v horách dlhá a chladná. Trblietavá perina nielenže zmení výzor krajiny od jesene až do neskorej jary, no svojou vrstvou ochráni pred zmrznutím húsenice a motýle hibernujúce na zemi a tesne pod ňou. Výnimkou sú húsenice dúhovcov. Zimujú voľne na konári stromu, ktorý obývajú. Strnulé na halúske dokonale splynú s podkladom a čakajú na príchod jary. V nižšie položených lesoch nie je zima až taká krutá. Jar sem prichádza skôr. V týchto takmer výhradne listnatých lesoch je bohatá vrstva humusu, ktorá poskytuje dostatok živín mnohým kvitnúcim bylinám. Snažia sa rozvinúť svoje kvety skôr, než zem zatieni opona listov. Ako prvé ponúknú vyhľadovaným opeľovačom kalichy plné nektáru. Húseničky hnedáčika osikového prezimovali v spoločnom hniezde, odkiaľ ich vydurili teplé slnečné lúče. Energia slnka rozprúdila ich životné funkcie a tak sa čo najskôr snažia zasítiť mladými výhonkami vtáčieho zobu, ktoré sú pre ne v tomto štádiu života bohatým zdrojom živín. Zimný spánok skončili aj húsenice bielopásovca tavoľníkového. Opustili svoje zimné skrýše, tzv. Hibernakulá, ktoré si vytvorili skrútením listu. Onedlho už nenásytne hodujú na mladých lístkoch tavoľníka a ich vývoj smeruje do ďalšieho štádia. O pár týždňov z nich už budú kukly. S pribúdajúcou teplotou sa v lesoch stupňujú aj preteky o prežitie. Stromy aj rastliny pod nimi v tomto období rastú a kvitnú s najväčšou intenzitou a snažia sa pre seba získať čo najviac životného priestoru. Les je prevoňaný zmesou vôní láhodného nektáru, neodolateľnou pochúťkou pre každého motýľa. No v apríli, v čase intenzívneho kvitnutia, vedie smer letu samcov okáňa bukového iná dráždivá vôňa. Feromón samičky. Podľa nej ju nájdu.
no len najrýchlejší a najšikovnejší z nich sa s ňou spári. Mladé húseničky tohto motýľa sú ako z cudzieho sveta. Vyzdobené päticou dlhých trňov pôsobia bizarne. No tieto nebezpečne vyzerajúce výrastky slúžia malej húsenici pravdepodobne len na maskovanie. Po treťom zvlečení však po ne príde a odrazu je to výzorom celkom iná húsenica. Získa farbu listov, ktorými sa živí, a celkom s nimi splynie. Keď dorastie do dostatočnej veľkosti, zlezie zo stromu a plitko v zemi sa zakuklí. Príroda si nepotrpí na okázalosť. Fascinujúce divadlo je len pre náhodných divákov. Je máj a motýle sa snažia nasať z kvetov čo najviac nektáru, aby získali dostatok energie aj pre svoje potomstvo. Keď samička perlovca jahodníkového pocíti, že nastala správna chvíľa, začína klásť vajíčka. Umiestňuje ich v blízkosti hostiteľskej rastliny svojho potomstva, fialky. V tomto období sa začínajú liahnuť motýle bielopásovca tavoľníkového. Opäť začína jedno z najúžasnejších prírodných predstavení. Motýl rozprestrie svoj úžasný šat. Dostatok potravy a májové teplo završili vývoj húseníc hnedáčika osikového. Kuklia sa na steblách rastlín. Postačí len pár dní, aby v nich potichu prebehla premena a zmenili sa na dospelé motýle. Riedke listnaté lesy južného Slovenska sú domovom viacerých vzácnych druhov motýľov. Hnedáčik osikový patrí k jedným z nich. Iba v priaznivých rokoch sa tu vyskytuje vo väčšom množstve. Hlavne vtedy ho môžeme zazrieť pri lesných cestách a na čistinách, ako si pochutnáva na nektáre kvetov. Mozaiky z vajíčok zanechávajú samičky tohto druhu na spodných stranách listov jaseňov alebo vtáčieho zobu. Mladé húseničky sa po vyliahnutí zdržujú v okolí spoločného hniezda, ktoré si vytvorili z listov a vlákna. Opustia ho po druhom zvlečení, zlezú na zem a vo vankúšiku z vlákna budú hibernovať až do nasledujúcej jary. Začiatkom júna to na okraji lesa vrie životom. Kvitnúce černice pripravili pre motýle veľkolepú hostinu. Sladkého nektáru je tu pre každého dostatok.
Riedky dubový les má priaznivé podmienky pre život nespočetných druhov hmyzu. Veľkú časť z neho tvoria denné a hlavne nočné motýle. Symbióza dubov a hmyzu tvorí jedinečný biotop. Pre motýle je dubina doslova magnetom, lebo dub je jednou z ich najvyhľadávanejších živných rastlín. Jeho lístím sa živí nespočetne veľa húseníc. Dub je však odolná drevina a občasné holožery, kedy ho húsenice pripravia o takmer všetky listy, mu nijako neublížia. Ako náhle skončí hodovanie húseníc, vyženú stromy nové listy. Deje sa tak už milióny rokov. A hádam, to bude takto aj naďalej. Húsenica hranostajníka bukového predstavuje azda najbizarnejšiu tunajšiu formu života. Je to prerastený mravec či modlivka? Nie, je to mimetik. Zraniteľná húsenička napodobňuje predátora, aby sa sama nestala jeho korisťou. Pri vyrušení hrozí prednými nohami ako modlivka a spod hlavy vystrekuje na nepriateľa kyselinu mravčiu. Dokonalá maska. Tejto húseničke je pokožka už pritesná, lebo nerastie spolu s ňou. Musí ju teda vymeniť za novú, väčšiu a pružnejšiu. V nej dokončí svoje vývojové štádium. No ani najdokonalejší prevlek ju neochráni pred zákernejším nepriateľom. V daždivom období napádajú kukly tohto motýľa huby. Mycélium spotrebuje živý obsah a výtrusnice plné spór vyrastú potom nad miestom prerušeného života. Húsenica dúhovca väčšieho je už dospelá. Nepotrvá dlho a vyhľadá vhodné miesto, kde si pod listom, kde zavesená dole hlavou sa v tichosti premení na kuklu. Následná premena na dospelého motýľa je veľmi rýchla. Trvá len 10 až 14 dní. Nakoniec treba už len napumpovať do krídel vzduch, počkať, kým zatúhne chytín, z ktorých sú vytvorené, a samček je pripravený vzniesť sa prvý raz na krídlach vyzdobených modrofialovým leskom. Takúto parádičku má len on. Samičke chýba, je nenápadnejšia. Motýle dúhovcov lietajú po horských dolinách a lesných svetlinách. Často sedávajú na lesných cestách, kde sajú z pôdy soli s obsahom minerálnych látok potrebných k ich životu. Úbočia niektorých našich kopcov a hôr zdobia vápencové bralá. Tu našiel svoj domov aj jasoň červenooký. Jeho húsenice sa živia rôznymi druhmi rozchodníkov, bylinou, ktorej vyhovuje tento xerotermný biotop. Jasoň červenooký je z čelade vidlochvostovitých.
Patrí medzi chránené druhy hmyzu a je zaradený do zoznamu celosvetovo chránených a ohrozených druhov živočíchov. Tento nádherný motýl si to právom zaslúži. Jeho prirodzené biotopy žiaľ postupne zarastajú, lebo sa na nich prestalo pásť a bralá miznú aj vinou ťažby vápenca. V najmenších veľhorách sveta Tatrách, okrem iných vzácnych živočíchov, žijú aj jedinečné druhy motýľov. Mnohé z nich sú glaciálnymi reliktami, teda druhmi, ktoré sa vyskytovali na našom území ešte počas poslednej doby ľadovej. Keď sa neskôr začalo tunajšie podnebie otepľovať, stiahli sa do vysokohorských polôch. V Tatrách našli vhodné útočisko, keďže patria k najchladnejším územiam Karpát. Často tu aj v lete mrzne a padá sneh. Tatry majú vlastnú klímu, danú neustálou cirkuláciou vody. Odparená stúpa z dolín k oblakom, kde sa v štítoch zráža a klesá vo forme zrážok späť na zem. Často tu prší a slnko vykukne spoza mrakov len občas. Belianské Tatry sú takmer celé sformované z vápenca. Vďaka tomu sa tu nachádza hotový mikrosvet rôznorodých biotopov. Stepy, mokrade a lesy sa tu stretávajú na jednom mieste. Typickým druhom vysokohorskej lúky sú najmä očkáne z rodu Erebia. Tieto tmavosfarbené motýle lietajú len za slnečného počasia. Práve tmavé sfarbenie im pomáha, aj keď slnko vykukne len na chvíľu, načerpať z neho čo najviac energie. Tá ich prehreje a môžu byť aktívne. Rýchlo preletujú z kvetu na kvet, aby nasali čo najviac nektáru. Na alpínskych lúkach to prekypuje rozmanitosťou fauny aj flóry. Biodiverzita je tu očividná. Množstvo kvetov na zakvitnutých stráňach je nielen pastvou pre oči, ale predovšetkým ozajstnou pastvinou pre všetky druhy motýľov, ktoré tu našli domov. Náš najvýchodnejší národný park Poloniny chráni najstaršie lesy Slovenska. Predstavujú relikty prirodzených lesných prostredí, aké voľakedy pokrývali takmer celé jeho územie. Tieto karpatské bukové pralesy, vyznačujúce sa rozmanitosťou lesných biotopov, ponúkajú jedinečné podmienky pre takmer 6 000 druhov bezstavovcov. Nemalú časť z nich tvoria práve motýle. V prítmí lesa môže prísť útok z každej strany. No kto by ho čakal z vlastných radov? Húsenica sivkavca konopného žije predovšetkým z rastlinnej potravy, no občas zrejme potrebuje aj čosi výživnejšie. Jej obeťou sa stala kolegyňa z rovnakého rodu. Dravosť, dokonca kanibalizmus, je u húsenic vzácnosťou, no vyskytuje sa u viacerých druhov. Vo svete plnom predátorov sa musí húsenica napríklad ukryť pod zem a vchod do koreňa púpavy, v ktorom žije, zamaskovať chumáčikom vlákien, ako táto húsenička hrotokrídlovca. Alebo musí používať iný spôsob ochrany. Pre húsenice priadkovcov, spriadačov, štetinavcov a mnohé ďalšie druhy húseníc motýľov sú obranou chlpky alebo ostré trne. Mnohé z nich ich majú duté a naplnené jedovatou tekutinou, ktorá môže spôsobiť problémy dokonca aj človeku.
Počas evolúcie mnohé rastliny začali vo svojich tkanivách produkovať jedovaté látky, aby sa chránili pred ohryzom húsenicami. No tá istá mocná čarodejka darovala zase húseniciam, ktoré ich požierali, schopnosť byť voči týmto jedom rezistentnými. Dokonca tieto jedy hromadiť vo svojich orgánoch. Jedovatá húsenica, ale aj motýl, na ktorého sa premenila, dajú o tejto svojej schopnosti rady vedieť pestrým kontrastným sfarbením každému predátorovi, ktorý by ich mohol ohroziť. No nakoniec aj predátori sa museli jedovatosti dosiahnuteľného pokrmu prispôsobiť. Zákernica červená je sama jedovatá a jej korisťou je rovnako jedovatá húsenica z priadača starčekového. V procese trávenia absorbuje chrobák jed z úlovku spoločne so živinami a tak zvýši svoju jedovatosť. Len čo zapadne slnko, už aj sliedia po potrave nočné stvorenia. Pre ježa bledého sú neodolateľnou pochúťkou larvy a kukly hmyzu plné proteínov. Pred jeho bystrými zmyslami je len málo ktorá dobre skrytá. Noc je omnoho bohatšia motýlmi a iným hmyzom ako deň. Na okraji lesa púpalky, silenky a klinčeky lákajú svojou vôňou mnohé nočné motýle, najmä lišaje. Pre azda najznámejšieho z nich, lišaja smrtihlava, je však lákavejšia vôňa medu vo včelích hniezdach. V nich svojim krátkym, no silným cuciakom nabodne plásty a saje med. Tento veľký a silný motýl migruje ku nám cez Balkán z Afriky. Párenie lišajov prebieha v noci a je plné hašterenia a piskotu. Ich charakteristický zvuk vzniká, keď smrtihlav nasáva vzduch a klapka, ktorú má medzi hrdlom a ústami, vibruje vysokou frekvenciou. Po spárení kladie samička osamotené vajíčka na živnú rastlinu. V správnom čase sa začínajú liahnuť húseničky. Obal z vajíčka skonzumujú, lebo je plný živín. Húsenice lišajov majú veľký apetít. Príroda ich obdarila silnými hryzadlami, ktorým neodolajú kvety, tvrdé listy, ba dokonca ani ihličie. Kým dospejú do potrebnej veľkosti, skonzumujú množstvo potravy. Potom začína ich vandrovka po okolí pri hľadaní vhodného miesta na zakuklenie. Pokožka húsenice nakoniec zhnedne a procesy, ktoré v húsenici prebiehajú, velia jej zahrabať sa do zeme. V nej si zhotoví zemnú komórku, v ktorej sa o niekoľko dní premení na kuklu. Aj kukla lišaja pupencového je ukrytá v zemi, hlboko v hrabanke pod stromami. V tichosti v nej prebehla premena a motýľa čaká náročná cesta na svet. Je obdivuhodné, koľko sily dokáže vyvinúť toto krehké stvorenie.
Pozoruhodné sú aj stratégie prežitia motýľov, ktorými ich príroda vybavila. Líšaja pupencového obdarila najdlhším cuciakom spomedzi našich motýľov. Meria až 10 cm. Len s takýmto jedinečným nástrojom možno dočiahnuť aj do tých najhlbších kalichov trúbkovitých kvetov. Vďaka tomu je lišaj pupencový veľmi užitočným opeľovačom. Les ukrýva mnoho ďalších zaujímavostí zo života motýľov. Samica štetinavca trnkového prišla počas evolúcie celkom o krídla aj o cuciak. Nepotrebuje ich. Po vyliahnutí zostane totiž sedieť na zámotku a žije len z larválnych zásob. Pomocou feromónu privábila samca. Kopulácia je krátka. Po tejto malej epizódke v jej nedlhom živote začína klásť vajíčka. Umiestňuje ich na zámotok, jedno vedľa druhého. Po tomto výkone hynie. Biele vajíčka prečkajú zimu a počas prvých teplých dní nasledujúcej jary sa z nich vyliahnu húseničky. Všetko živé sa podriaďuje pravidelnému rytmu prírody. Les so svojimi obyvateľmi milióny rokov opakuje nikdy nenudiace predstavenie. Opäť a opäť opadávajú listy zo stromov a nad lesom sa opäť vznáša chlad. Farby jesene aj tento raz udivujú svojou pestrosťou. Príroda sa pripravuje na fázu oddychu. Od nepamäti takto pulzuje rytmom života a všetko živé putuje v dokonalej harmónii spolu s ňou. Striedania všetkých cyklov v prírode sú ako živé prejavy našej planéty. Nádych a výdych. Nádych